V mojom živote nikdy som nehľadal zázraky. V mojom živote vždycky som hľadal Pána Ježiša, jeho prítomnosť a dennodenne mu vyznávam svoju lásku. Není dňa, keby som nevyznal svojmu Pánovi svoju lásku. Není dňa, keby som svojej manželke Zuzke nevyznal, že ju milujem. Je to môj životný štýl, je to systém mojho myslenia. A preto zázraky a divy, ktoré Pán Boh koná v mojom živote, to nie sú nejakým produktom, to nie je nejakým proste ľudským chcením, ale je to vlastne taký ako keby vedľajší produkt toho vzájomného vzťahu s Pánom Ježišom Kristom. On mi vždycky urobí takú radosť, lebo on vie, že ja z toho viem veľmi radovať, tak vždycky ma predbehne a keď ja tam prídem, už mám pripravený zázrak, už mám pripravený nejaký div. A tento div proste buduje aj moju vieru a uvádza ma ešte do hĺbšieho vzťahu s mojim Pánom. Nech vám poviem jednu skúsenosť, kde ma manželia pozvali k ich matke, boli to veriaci manželia, ich matka bola neveriaca, žila veľmi špatným životom, hriešnym životom, hýrila, proste nikdy s Bohom nemala nič spoločné, proste do kostola alebo do Božej prítomnosti nikdy nehľadala nejaký vzťah s Bohom, proste žila si svoj bezbožný život, hýrivý život, smilstva, nečistoty a tak ďalej. Prišla ale chvíľa, pretože každému človeku príde chvíľa a lekári jej objavili rakovinu. Keď to už objavili, už mala v celom tele rakovinu. Otvorili ju a keď lekári videli, že čo otvorili, tak všade metastázy, tak ju zašili a povedali, táto žena má niekoľko dní života a ak má silný organizmus, tak možno do mesiaca dožije. A keď ju zošívali späť, už nedávali veľký dôraz, lebo vedeli, že už táto žena nikdy nebude jesť, že jednoducho už budú ju umelo držať pri živote, len bude na infúziách a tak ďalej. A nevšimli si, keď ju zošívali, že je zošili aj kus čreva. Prišili jej črevo. Určite to nebolo z nedbalosti, ale stalo sa. Mesiac už bola na infúziách a prišli manželia za mnou a hovorili, bratčanko, lekári povedali, že má 6 hodín života. A ja ťa prosím, Šanko, poď, aby aspoň tá náša mamička aspoň bola spasená, aby nešla do pekla, do zahynutia. Poď sa pomodliť za ňu, už ťa Duch Svätý povedie, čo máš robiť. My nevieme, čo máme robiť. My sme sa modlili, my sme sa roky modlili za túto matku našu, ale ona nechcela počuť, ona je tak, ako je. Pozeral som na Pána v duchu, na Pána Ježiša a v duchu som vnímal, ako mi prikývol, choď, budem s tebou. Prišiel som v nemocnici k ložku tejto ženy. No, keby ste videli kostru oblečenú v koži, tak si to predstavte, že každá kosť bola viditeľná cez tú kožu aj na tvári. Oči hlboko vpadnuté a jednoducho každý výraz kosti bolo vidieť aj na rukách, aj na tvári. Keď som ju uvidel, až mi zovrelo srdce a povedal som jej, neprišiel som sám od seba. Pán Ježiš ma poslal, aby som ti povedal, že ti on odpúšťa všetky tvoje hriechy. Od tvojho narodenia, jak si sa narodila, až do tejto chvíli, všetko, čo si v živote zbabrala, všetko, čo si v živote skazila, všetko, čím si sa búrila voči Bohu a voči čistote a poriadku, všetko ti Pán Ježiš odpúšťa. Ja som ti to prišiel povedať.
A viete, naraz tie vpadnuté oči, temné, sa rozžiarili veľkou nádejou. A keď som videl, ako jej žiaria oči, lebo ona už nevedela zrozumiteľne komunikovať, ona ju už rozumela len dcéra, keď niečo potrebovala, tak dcére naznačila posunkami, alebo tak vysvetlila, už nevedela hovoriť, len veľmi nezrozumiteľne. A pýtam sa jej, a chcela by si z vďačnosti povolať Pána Ježiša Krista do svojho srdiečka. Tak som jej držal tie ruky, tie kosti oblečené v koži. A ona hovorí, že kývla, že chce. Tak hovorím, vieš čo? Každé slovo, čo sa teraz budem modliť, drž sa pevne, každé slovo sa drž. To sa namiesto teba budem modliť. A tak, ako keby si sa ty modlila. A rob to vrúcne, z celého srdca. A ona kývla, že áno. Pane Ježišu, odpusť mi moje hriechy. Odpusť mi, že som žila v zbure. Odpusť mi, že som žila v hriechu. Odpusť mi, že som ťa odmietala. Odpusť mi, že som žila na tvoju hanbu. Odpusť mi to všetko. A prosím ťa, príjmi ma na milosť. Príjmi ma do svojho odpustenia. Amen. A keď som povedal amen, pozriem na ňu, ja som to ešte v takej miere nikdy predtým nezažil. Tá tvár žiarila a tá tvár bola taká krásna, taká jasná, bola upokojená, bola vyrovnaná a bola ochotná prijať už teraz to, že je koniec, že ide v ústrety Pánu Ježišovi, ktorý jej odpustil hriechy. Ale ja keď som videl jej vieru, videl som, ako to hlboko vo viere prežíva a prijala, tak som pristúpil k nej, zobral som svoj olej, ktorý nosím stále so sebou, pomazal som ju olejom, a povedal som, ty rakovina, počuj slovo Pána Ježiša. Ty už nie si pánom tejto osoby. To teraz si ty bola pánom i Bohom tohoto tela. Od tejto chvíli je pánom i Bohom tohoto tela, i duše, i ducha. Pán Ježiš Kristus. A ty rakovina, odstup, odídi. Tu už nemáš čo hľadať. Veľmi sa divili tomu, ako som sa modlil, tí manželia, a tak som odišiel. Oni tam ostali a táto žiariaca, ešte žijúca mŕtvolka, zavolala dcéru a povedala jej takto. Keď prídem domov z nemocnice, ja zamiesím cesto na koláče a ty tie koláče upečieš bratovi Šankovi. A dcera si myslela, mama, ty už o pár hodín budeš v nebeskej sláve. Čo ty rozprávaš? Ty chceš ešte piec koláče? Ty chceš ešte proste miesiť cesto? Ale hovorí, no, budeme vidieť, čo dá Pán. Ale hovorí, dcera moja, som strašne smedná. Hovorí, mama, ale ty už nepiješ mesiac. Však tebe infúziu od teba. Dcera, dones mi vodu. Hoď odkiaľ, len mi dones vodu. Za pohár vody. Tak jej doniesla vodu. Napila sa vodu. Potom o chvíľu hovorí, dcera, ja som taká hladná ako vlk. Dones mi niečo na zjedenie. Tak dcera tam pozháňala nejaké jedlo. Predstavte si, tá osoba to všetko zjedla. O mesiac ju púšťali domov z nemocnice. Ale ako? Tak sa to stalo, že keď ona začala jesť a začala piť, začala jej stolica vychádzať späť cez ústa. A nerozumeli tomu lekári. Mysleli si, že má zosušené črevá. No tak jej chceli pomôcť a keď znovu ju otvorili, tak zistili, že má prišité črevo a že vlastne ten
ten, tá strava a to všetko nevie ísť ďalej a jednoducho je treba uvoľniť. Tak uvoľnili jej to črevo a ona mohla ďalej fungovať, mohla piť, mohla jesť. O mesiac prišla domov a o mesiac, keď som prišiel na návštevu, tak zamiesila cesto a dcéra upiekla koláče. A Pán Ježiš sa takto predivne oslávil.